Poznáš ten pocit, keď si so svojou kamarátkou niekde na čaji, na káve a rozprávate sa a ona ti rozpráva zase ďalší srdcervúci príbeh o tom, ako stretla muža, ktorý sa jej páčil a vyzeralo to super a pozval ju von a zavolal jej a ona si hovorila, že to bude konečne ono a on sa jej potom zase neozval alebo zase proste iba ghostol, urobil niečo škaredé, nepekné a ju to bolí a trápi sa. A ty tak počúvaš a hovoríš si, ako dobre, že to viac nie som ja. Ako dobre, že ja mám toho super partnera, muža, ktorého mám fakt rada. Ako dobre. Ako dobre, že už viac nemusím tieto veci prežívať. Poznáš to? Alebo ešte nie. Alebo sa ti to možno stalo niekedy dávno a stratila si to. Alebo možno to ani poriadne nepoznáš a skôr ty si tá, ktorá má tieto srdce rvúce story. Alebo ešte horšie, nemáš ani žiadne. A vždy sú to tvoje kamarátky, ktoré ti rozprávajú o tom, čo sa deje v ich manželstvách, v ich partnerstvách. Či je to boľavé, alebo to nie je boľavé, ale aspoň sa niečo deje. Pozri. A možno máš pocit, že ti ušiel vlak. Možno máš pocit, že práve pre teba už muž nie je. Možno máš pocit, že už je neskoro. Alebo že všetci dobrí muži sú zadaní. Možno máš pocit, že máš veľa rokov, alebo možno máš deti a si rozvedená a myslíš si, že muž už nie je, pretože skúsila si to možno na nejakej zoznamke, skúsila si to s niekým, ale nakoniec ti ten človek povedal, že on radšej chce niekoho, kto nemá deti, alebo sa ti neozval, alebo sa nezachoval pekne, alebo čokoľvek, ale nebola to úplne príjemná skúsenosť. Možno to bol niekto, kto sa ti aj páčil, ale nerozhodol sa pre teba. Chcem ti povedať, že aj ty máš šancu. Aj ty môžeš stále mať vzťah. A neviem ti to povedať na 1000%, že vieš čo, Zuzi, poď teraz, tu na, a ja ti všetko poviem a vyhráš a budeš mať ten vzťah. A to neviem, nie som Boh, neviem ti zaručiť na 1000%, že sa to stane. Ale čo viem? A viem to s veľkou istotou, pretože som to sama zažívam to denne na stovkách mojich, už tisíckach mojich klientiek, že šanca na to, že správneho muža stretneš, je o mnoho vyššia, než si myslíš. To je prvá dôležitá vec. A druhá dôležitá vec je, že máme o mnoho viacej vplyvu v rukách, ako to môžeme zariadiť. A ako to vlastne teda môžeme zariadiť? A prečo hovorím, že je šanca naozaj väčšia? No pretože to vidím. Chodia ku mne klientky, ktoré majú 30, 40, 50, 60, 70 a našli si vzťahy. Použili našu metódu, použili našu stratégiu a podarilo sa im tieto vzťahy nájsť. Akurát včera som vlastne dostala pozvanie na svadbu od jednej z našich úžasných klientiek. Predtým, nedávno, ďalšia naša klientka takisto vlastne porodila dieťatko. Ďalšia sa chystá mať dieťatko. Ďalšia sa zasnúbila. Ďalšia svadba sa bude chystať. Každý deň dostávame správy. Luci, vieš čo, super, ja už to mám, ja už som ho stretla. Yes, parádička, fantastické. A to je veľmi dobré. Preto ti to hovorím, pretože viem, že sa to naozaj dá. A zároveň je to aj štatistika. Na Slovensku a v Česku dokopy je viac ako 2,5 milióna, takmer 3 milióny mužov vo veku 30 až 60 rokov. 2,5 milióna. A zároveň ďalšie číslo hovorí, že denne sa na Slovensku a v Česku rozvádza 80 párov. Takže 80 mužov je voľných každý jeden deň. Môžeš hovoriť, že všetci dobrí muži sú zadaní, ale nie je to pravda. Každý jeden deň to nie je pravda. A môžeš hovoriť, že muž pre teba nie je, ale čo tých takmer 3 milióny? Takže sú tu pre teba. Takže to je prvá vec, prečo hovorím, že aj pre teba muž existuje. Ale druhá vec, prečo hovorím, že aj pre teba muž existuje, druhá vec, ktorú som povedala, bola, že máme väčší vplyv nad našim vzťahovým životom, než si myslíme, je to, že na základe práce fakt, že s tisíckami žien som identifikovala 3 hlavné dôvody, pre ktoré si ženy, aj schopné, šikovné ako ty, nevedia nájsť ten vzťah. Sú 3 hlavné dôvody, prečo sa to nedeje. A keď odhalíš tie dôvody, ktoré sa týkajú tvojho nastavenia mentálneho, tvojho nastavenia podvedomého, tvojho emočného stavu a zároveň aj konkrétnych stratégií, kde tí muži vlastne pre teba sú, tak zásadne zvýšiš šance na to, aby do tvojho života práve taký muž, akého si praješ, mohol prísť. Je to aj o počtoch, je to aj o štatistike, ale je to zároveň o vnútornom nastavení a o tom, aby tieto 3 prekážky, ktoré ti bránia,
aby ten vzťah mohol naozaj prísť, o ktorý vlastne ani nevieš, lebo ťa to poprvé nikto neučil a po druhé ani by si to nehľadala. Keď ich odstrániš, tak do tvojho života takýto muž prísť môže. Opakujem, nezaručí ti to na 1000%, ale na veľa percent, povedzme aj o 60-80% zvýšime tvoju šancu, že sa to môže stať. A pozor, čo je najdôležitejšie. Spôsobom, ktorý je prirodzený, spôsobom, ktorý rozvíja tvoj vlastný život, spôsobom, ktorý nie je o tom, že ideš loviť, ale naopak, ktorý je o tom, že tebe je v tvojom živote lepšie. Ty sa v ňom cítiš lepšie. A keď toto nie je famózne a fantastické a príťažlivé, tak už neviem čo. Vráť sa naspäť do tej situácie. Predstav si zase, že ty si tá priateľka, ktorá iba v pohode, v kľude popíja a počúva a hovorí si, ako dobre, že ma doma čaká ten muž pre mňa, ten môj. Ja viem, bola to dlhá cesta, ale yes, už to je. Aký je to pocit? Nestojí to za to? Ja myslím, že áno. Daj si šancu. Práve onedlho, o pár dní budem učiť moje stratégie a postupy, vďaka ktorým stovky žien zažívajú presne toto. Rozprávajú sa so svojimi kamarátkami a už neprežívajú drámy a krízy, či zavolá, či nezavolá, či príde, či nepríde. Ale vedia, že príde. Alebo vedia, že ho nájdu doma. Vedia, že sa večer stretnú. Vedia, že si dajú spoločné jedlo. Vedia, že si sadnú spolu na gauč, chytia sa za ruku, pôjdu sa prejsť, alebo sa budú milovať, alebo si pozrú film. Normálne veci. Môžu sa porozprávať, môžu spolu zdieľať, čo zažili. Držať sa, objímať sa. Nestojí to za to. Ja myslím, že hej. Nemáš čo strátiť. Fakt nemáš, pretože najhoršie, čo sa môže stať, je, že zostaneš tak, ako to máš teraz. A to lepšie, čo sa môže stať, je, že sa tvoj život zlepší, zmení, príde do ňoho život, príde do ňoho energia, príde do ňoho láska. A ako sa to stane? A to je tá najdôležitejšia vec. Ako sa to teda stane? Tak mi povieš, dobre, Luci, OK, fajn, chcem byť tá kamoška, tá spokojná, tá, ktorá to má, tá dobrá, tá, ktorá môže hovoriť o svojom vzťahu konečne. Super, paráda. A dobre, Luci, už som teda pochopila, že asi mám vyššiu šancu, keď budem vedieť, čo mám robiť vo vzťahovom živote. Asi mám väčšiu šancu teda niekoho nájsť. Berieme štatistiku, ktorú si povedala. A berieme fakt, že je možné, že môže mať nejaké strachy a podvedomé nastavenia a nebolo by od veci si vyjasniť, čo vlastne chcem a ako to chcem. A kde tí muži sú, ako sa s nimi zoznámiť, čo im povedať, ako to teda urobím, ako sa to dozviem, čo mám teda robiť. Nič. Pošli mi správu. A ja ti dám viacej informácií, pretože ti dám svoju stratégiu. Už onedlho ju budem učiť. Onedlho, o pár dní nás čaká krásny workshop. Jeden jediný workshop, jeden jediný večer, za ktorý, poprvé, odblokuješ to, čo ti bráni mať krásny vzťah. Po druhé, získaš tie vzťahové schopnosti, ktoré treba, aby si vedela, čo urobiť v tej chvíli, keď sa pred teba takto postaví. A po tretie, získaš stratégie, kde sa ten človek pre teba môže nachádzať. Pozor, tak, že otvoríš svoj život kvalitným mužom. To je všetko. Nič iné nemusíš, iba mi poslať správu. Napíš správu partner, alebo napíš do komentára pod toto video partner. A keď to urobíš, ja ti odpoviem a pošlem ti link, kde sa môžeš zaregistrovať hneď teraz. Pošlem ti informácie, môžeš sa ma opýtať, či je to pre teba. A môžeš mi povedať o svojom vzťahovom živote. A ujasníme si, či je to ten priestor, pretože je to iba pre obmedzený počet ľudí. Dostaneš sa priamo ku mne, priamo do mojich rúk. Budeme spolupracovať a hlavne to bude veľmi praktický workshop. Nemusíš robiť nič predtým, nemusíš nič študovať, nemusíš robiť nič iné, iba prísť s perom a papierom a začneme pracovať. A len čo to skončí, už o tých niekoľko hodín, keď workshop skončí, budeš o mnoho viacej vybavená ísť tam von do sveta a čeliť ľuďom, mužom, lepšie si vyberieš, zmeníš svoj vzťahový signál na taký, ktorý bude otvorený novému vzťahu, ujasníš si, čo vlastne chceš, odblokuješ to, čo ti raz sabotovalo vzťahy a bránilo tomu, aby dobrý muž k tebe prišiel a hlavne budeš mať veľmi jasné a konkrétne postupy a stratégie, ktoré máš robiť, môžeš robiť na to, aby ten muž do tvojho života naozaj prísť mohol. Fantastické, čo povieš? A potom sa budeš iba takto smiať, že tak sedieť a hovoriť, no dobre, Peti, tak porozprávajme, čo zase sa stalo s tým Ondrejom. A on, bože, Luci, vieš, toto. A ty, že, ja už viem, budeš to ty, kto už bude vedieť.
Takže prosím, hneď teraz mi pošli správu, alebo sa pozri, či vidíš link nad alebo pod týmto videom. Ak vidíš link, klikni, a keď nevidíš link, tak napíš do komentára partner, alebo mi pošli správu partner alebo pošli správu a ja ti dám všetky informácie, ale rob to hneď. Pretože miesta sa naplňajú, je to naozaj obmedzené, je to na Zoome, aby sme mohli spolu naozaj komunikovať, takže je to obmedzené, už nemáme veľa miest, takže prosím ťa, urob to okamžite. A ja sa na teba teším na druhej strane a uvidíš, sama mi povieš, ako sa ti život zmenil.